sa s krátkým slovníkom slovenského jazyka, písmeno M. Maringotka modrých maharadžov mokla mnoho mrzutých momentov mimo milosť milionárov. Moc mali modrí minule, mali ministerstva, mali milodary. Mali, minuli. Medzičasom mľandraveli. Muftý modrých, Mikuláš, melancholickým maličkom masíroval monokle. Myslel. Máme mať mediálnu masáž. Mešec minimálny. Máme megafón. Mizerné možnosti. Miluj ma misionársky, Miky, mával menou Mikloš. Máme mecéna, má milióny. Mikuláša Miklo. Miklošenko môj, mesiáš modrých marodov, majster mámenia. Marš mamľa si modrý, makať musíme. Minulý mesiace. Modrí majú moc. Mikloš má ministerstvo meny. Máme maj, milióny miznú. Média má tá mystérium Miklošovho miláčika, Mikulčíka, menovite mútne majetkové machinácie. Masovo-komunikační mastodonti, mediokracia, malicherne moralizuje Mikloš. Milovníci modrých morfondírujú. Má málo? Má mamon? Musí mať Macintosh, Maserati, mramorový mobil? Mrdlo mu? Možno. Možno má migrénu. Možno mu mecen mága miešok. Musíme mať milosrdnú mienku. Možno mu mozog menili Marťania. Mrchy.